stredu podvečer sa stretli priaznivci detektívok na besede so známym spisovateľom Václavom Neuerom. Autor počas besedy priblížil čitateľom nielen to, ako taká kniha vzniká, ale i to, čo ho inšpirovalo k písaniu a aké boli jeho začiatky. Som asi zhruba po pol roku narazil na taký text, ktorý som nevyhodil, ale niekde som zapatrošil do šuflíka. A keď som ho našiel, tak som si ho po sebe potom čítal a zrazu už som mal na to nejaký troška iný pohľad. Hovorím, tak není to také úplne najhoršie, tak skúsim to dokončiť. A tak vlastne vznikla úplne prvá kniha, Ten krkavčí súd. Mal som takého kamaráta, ktorý mal také nakladateľstvo súkromné, on ju vydal, respektíve on mu požiadal, aby som to napísal, že to vydáme. A druhé šťastie som mal, že si to všimli potom vikári, tak ma požiadali o spoluprácu, im sa to páčilo, tak ma oslovili a s tým vikárom spolupracujem vlastne do dneska už 9. knihu budeme vydávať tento rok. Celý večer sa nieslo v dobrej nálade. Pán Neuer odpovedal aj na otázky čitateľov, ktorých zaujímalo i to, či chystá nejakú novinku a či sú hrdinovia jeho kníh skutočné osoby. Ja som bývalý policajt, robil som v Bratislave na kriminálnej polícii. Prevažnú časť tej svojej kariéry som strávil tam na oddelení vražd a viac menej tie námety a tú inšpiráciu čerpám z tej doby, čo som zažil a z tých prípadov, na ktorých som sa nejakým spôsobom podielal pri tom ich objasňovaní. Ale samozrejme, není to realita, je tam veľká dávka takej tej autorskej tvorivosti alebo tej fikcie, aby ten príbeh bol zaujímavý, tak ho upravujem samozrejme. Podujatie sa uskutočnilo v rámci projektu Leto s vôňou byliniek a kníh, pričom išlo už o druhý ročník tohto projektu. Počas leta si ale Mestská knižnica pripravila ďalšie podujatia, na ktoré sa už teraz môžu tešiť priaznivci všetkých žánrov. Podujatie spríjemnili i tóny skupiny Four Glasses.